Tak priatelia, sme na poslednej lekcii tohto krátkeho kurzu základov prvej pomoci. Preto chceme ešte trošku načetnúť tému psychológie a etiky. Veľmi dôležitým aspektom poskytovania prvej pomoci je komunikácia s postihnutím, samozrejme za predpokladu, že nie je bezvedomý. Chorý alebo zranený človek, ktorý aj prežil nejakú stresovú situáciu a má bolesti, je veľmi, veľmi citlivý. Po psychickej stránke takisto môže byť otrasený, zmetený, podráždený a precitlivený na akýkoľvek pohyb alebo dotyk. Preto pristupujte k nemu citlivo a empaticky najlepšie, ako je to v danej chvíli vôbec možné. Včasná komunikácia s tým zraneným alebo postihnutím je základom. Ako ste sa mohli dozvedieť pri tých predchádzajúcich lekciách, tá komunikácia vám pomôže aj pri tom samotnom vyšetrení. Začnite preto skomunikovať s postihnutým čo najskôr. Ideálne je, aby už vás zaregistroval v tých prvých momentoch to vášho približenia. A deklarujte, že vy ste človek, ktorý mu chce pomôcť. Ak potrebujete akúkoľvek súčinnosť, tak požiadajte o ňu. Nielen, že váš postup bude jednoduchší, ale zároveň aj zamestnáte trošku myseľ toho zraneného a tá vzájomná kooperácia je prínosná pre obidve strany. Ak sa chystáte so zraneným nejakým spôsobom hýbať, dotýkať sa ho, tak ho na to upozornite. Povedzte mu, čo idete robiť, prečo a v čom to bude pre ňo nápomocné. Zostaňte pozitívne naladení. Aj keď rozsah niektorých poranení môže byť veľmi vážny, snažte sa komunikovať pozitívne, aby ste postihnutému nespôsobili ešte väčšie obavy o jeho život a nedostali ho do zbytočnej paniky. Ak sa na mieste nachádzajú ďalšie osoby, tak ich požiadajte o pomoc alebo nejakú súčinnosť. Je možné práve, že oni potrebujú takýto podnet na to, aby sa do tej pomoci zapojili. V prípade, že poskytujete pomoc v nejakom neznámom prostredí alebo v inom štáte, na inom kontinente, tak si musíte uvedomiť aj možné rizika. Napríklad aj niektoré krajiny alebo náboženstvá nedovolujú mužom dotýkať sa žien a už vôbec nie na verejnosti a s prípadným odhalovaním tela. Aj keď sa snažíte zachrániť v takomto prípade jej život, tak tým môžete vyvolať vážny konflikt s okolím a priviesť sami seba do vážneho veľkého nebezpečenstva. Ak je to možné, napríklad pri poskytovaní pomoci na verejnosti, tak sa snažte rešpektovať aj intimitu nejakého postihnutého. Bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena. V prípade, že to tá situácia alebo okolnosti dovolujú, tak sa presunte s postihnutým do nejakého aspoň trošku väčšieho súkromia, kde budete chránení pred ostatnými nejakou prekážkou. Ak potrebujete toho postihnutého odhaliť, napríklad pri vyšetrení alebo ošetrení toho zranenia, tak po skončení toho úkonu to miesto opäť zakryte, zahalte. Okrem etického hľadiska, tak budete aj udržiavať telo v teple a zabraníte tak samozrejme v závislosti na odeve a ročnom období aj nástupu možnej hypotermie.